Máme tu pomaličky koniec roka, bude október a to je čas aj veľakrát bilancovania a vy, možno vy ako primátor, alebo vy ako mesto máte rozpracované viacero, na viaceré strany rôzne veci, rôzne projekty, niečo sa vás priamo týka, niečo sa vás nepriamo týka, myslím ako mesta. A zaujímalo by ma v krátkosti, ako a kam sa posunula napríklad čistička odpadových vôd, čo sa vás teda nepriamo týka, myslím rozšírenie kanalizácie a tak ďalej, potom rekonštrukcia osvetlenia, ktorú ste chceli, takisto viem a nedávno sme sa rozprávali o kvázi odkúpenie kaštieľa, ak sa podarí. No a samozrejme, čo je, dá sa povedať, nové, je nový zákon, ktorý bude platiť od 1.1. budúceho roku a to je odpadové hospodárstvo a teda zmeny v tomto zákone. Mm. Takže ako ste sa s týmto vysporiadali alebo idete sa vysporiadať? Takže poďme postupne napríklad tú čovku. Jasne. Skúsme. Dobre, čo sa týka tej čovky, tak je tam vlastne pripravené to územné rozhodnutie. Zhotoviteľ, to je Stredoslovenská vodárenská majetková akciová spoločnosť, kde mesto je akcionár. Tam sa pripravujú všetky podklady pre vydanie stavebného povolenia, pretože z operačného programu Životné prostredie v budúcom roku už by mali byť aktualizované tieto výzvy a mali by byť na svetle a zverejnené, takže zhotoviteľ sa bude snažiť teda dosiahnuť tento projekt, alebo teda dostať tento projekt do polohy vydaného stavebného povolenia, aby presne sa vedelo vykalkovať, s akými nákladmi sa pôjde v žiadosti na štrukturálne fondy. No, čo sa toho týka, tak momentálne vlastne potenciálny investor zhromažďuje všetky podklady od dotknutých, ktorí by sa týkalo napojenie na tie kanalizačné privádzače, ktoré sa budú realizovať v rámci tohto projektu. No a my už sme aj na zastupiteľstve, táto otázka bola nanesená aj predsedom komisie výstavby, že aj keď teda mesto nie je zhotoviteľ, ale týka sa to budúcnosti tohto mesta, budeme musieť postupne zvolávať po tých jednotlivých častiach mestských, pokiaľ tí ľudia majú nejaké pripomienky, pretože tie zmluvy o budúcich zmluvách sa nevracajú stredoslovenskej majetkovej, vodárenskej, lebo tie jednoducho sú podkladom pre stavebné konanie. Hej? Takže nevracajú sa im v takom objeme, ako boli oslovení, buď tomu nevenujú pozornosť, takže my budeme musieť s tým, alebo tí ľudia možno majú nejaké pozmeňujúce návrhy, ktoré ja neviem, pri územnom konaní si neuplatňovali, tak my sa budeme snažiť s tými ľuďmi komunikovať a hlavne teda so zhotoviteľom, kde majú tie problémy, s ktorými časťami mesta a my sa budeme snažiť byť nápomocní, komunikovať s tými ľuďmi, zvolávať ich a pokiaľ teda sa nám podarí, nikomu nemôžeme nariadiť ani ho donútiť, a pokiaľ by sa nám podarilo, aby rýchlejšie tento proces zazmluvňovania, respektíve tých pripomienok, riešenia tých pripomienok, ktoré majú, hej, možno, že sú prípady, alebo ja som sa stretol s takými prípadmi, že jednoducho, pokiaľ mi toto nespravia, tak ja to nedovolím. Ale to nikto tam, nikomu nebude robiť nové spevňovacie múry a vyrovnávať kaskády na záhradách, pretože to je neprimeraná vyvolaná investícia. To, nikto by takýto projekt zo štrukturálnych fondov neschválil. Ale tí ľudia si musia byť vedomí jedného, že skutočne možno premrhajú tú možnosť, aby sa toto riešilo zo štrukturálnych fondov. To znamená, že z dotačných peniazí, pretože v budúcnosti táto povinnosť bude aj na nich. Čím ďalej, tým tvrdšie posudzovanie nakladania s odpadovými vodami. A tí ľudia teraz, keď si myslia, že robia dobre, že vedia, to nepotrebujem, tak možno ich dediči, možno ich následní vlastníci tých nehnuteľností budú mať hlavu smútku, toho im veľmi otvorene. Pretože keď teraz sa táto možnosť prepasie, keď na to bude možné z dotačných prostriedkov získať niekoľko rádové miliónov eur, tak tie peniaze neviem, kto poskytne a dá k dispozícii, pretože miestna samospráva nie je schopná takéto projekty realizovať. Stredoslovenská vodárenská taktiež nie, z vlastných zdrojov. Toto sa dá spraviť len z dotačných. A až sa prepasie táto šanca, tak celá tá časť, ktorá nie je napojená na tieto kanalizačné privádzače už v súčasnej dobe, tak do budúcna vlastníci tých nehnuteľností budú skutočne odsunutí na druhú kolej, aby si riešili nakladanie s odpadovými vodami vo vlastnej réžii
a za veľmi pritvrdzujúcich sa podmienok ochrany životného prostredia, hlavne čo sa týka odpadových vôd. To znamená, že to skutočne, veď to dnes vidíme, ako ďaleko ide legislatíva, čo sa týka požiarnej ochrany, ochrany životného prostredia, ovzdušia, vôd. Proste tam jednoducho sa pritvrdzuje tá legislatíva. A čo potom budú robiť tí vlastníci? Pôjdu do drahých individuálnych riešení na nepriestupné, izolované, certifikované žumpy, vlastné čističky, keď nebodaj našťastie bude mať nejaký recipient, to znamená, že niekde bude môcť tá prečistená voda odtekať. Hej. To znamená, že ja skutočne si dosť dobre neviem predstaviť logiku uvažovania tých ľudí, ktorí s tým zásadne nesúhlasia. Pretože skutočne do budúcna, možno, že ešte aj sebe, už aj sebe vyrábajú problém, hej, a keď nie, tak potom vlastníkom alebo užívateľom tých nehnuteľností do budúcna. Týmto krokom tí ľudia, možno, že bude z vlastných prostriedkov musieť spraviť nejakú pripojku, ktorá rádové bude možno 1000 eur, hej, neviem si to predstaviť. Ale do budúcna si vyrobia problém, ktorý budú musieť riešiť skutočne podľa platnej legislatívy, a tvrdých noriem rádovo 10-násobne drahšími finančnými nákladmi. To nechápem, skutočne nechápem niektorých ľudí, pretože a oni veľmi dobre, mnohí z nich vedia, že teraz to majú rôznymi trativodmi, ktoré už dnes nesplňajú žiadne kritériá. Mnohí to majú. No čo sa potom bude diať? Keď toto neprejde, nezrealizuje sa to, no do budúcna tie podnety na správne konania, veď my toľko konaní už teraz robíme, čo sú odpadové vody, susedovi, pretože tie príbuzenské vzťahy zmenou vlastníckych vzťahov sa narúšajú, jednoducho netolerujú sa súrodenci, sú tam noví vlastníci a naraz má niekde nejaký trativod, ktorý mu vyviera za domom, v záhrade a rieši to. Obráti sa na správny orgán a ten správny orgán nariadi a poprípade už aj sankcionuje takéhoto vlastníka nehnuteľnosti. Takže fakt tí ľudia, aby uvažovali nie tak v takom krátkodobom nejakom horizonte, ale nech berú do úvahy všetky tie súvislosti, o ktorých tu teraz ja hovorím. A čiže pochopil som, že je to v súčasnosti dobrovoľné. Hej? Ako žiadna... Určite. Nikto ich nemôže donútiť, že sa tam musí napojiť. Ale v tom prípade potom prichádzajú správne orgány, ochrana vôd a už potom riešia, pri každom podnete, riešia, či má odkanalizovanie v súlade s platnou legislatívou zabezpečenie tej svojej nehnuteľnosti. No a v tejto časti, nechcem sa nikoho dotknúť, ale možno tieto kritériá spĺňa niekde 20% vlastníkov nehnuteľnosti a to hlavne tých, ktorí by bol v poslednej dobe buď rekonštruované alebo novo postavené. Takže o aký počet ľudí v Žarnovici sa jedná, alebo možno ulice budú ľahšie? Momentálne neviem, pretože tieto pripomienky zhromažďoval zhotoviteľ projektovej dokumentácie Stredoslovenská vodárenská, ale my už s pani inžinierkou, ktorá je projektová manažérka, budeme postupne prechádzať, ktoré sú také, by som povedal, najproblematickejšie časti, alebo kde je respektíve najviac tých ľudí, ktorí nemajú vôbec o to záujem, alebo majú najviac výhrady, hej, voči tomu technickému riešeniu. Takže to sa dá riešiť, posunúť niekde nejaký kanalizačný zberač, meter doľava, doprava, možno niečo mierne obísť, aby to bolo technicky priateľné aj pre tých vlastníkov tých nehnuteľností. Ale zastaviť takýto projekt, tak to si myslím, že to je neskutočne veľmi, veľmi nezodpovedné zo strany tých ľudí, ktorí by mohli zamedziť realizácii tohto projektu. Aj do budúcna, aj pre ďalšie generácie. Vôbec pre tých ľudí, ktorí v tomto území a v tých lokalitách chcú žiť, alebo budú chcieť žiť. Dobre, posuneme sa ďalej. Rekonštrukcia osvetlenia. Rekonštrukcia. Aj ste mali nejaké rokovania, myslím. Áno. V najbližšej dobe teda máte, alebo ste aj mali. Áno. Rekonštrukcia osvetlenia je vlastne o tom, že my máme dávno spracovaný audit verejného osvetlenia s tým, že naše verejné osvetlenie samotné ako svietidla nie sú v takom zlom, alebo by som povedal archaickom technickom stave. Ale samozrejme, že ďalšie veci by bolo potrebné riešiť. No zatiaľ nám to nikto nejak vehementne nenúka, čo sa týka tej stavebnej časti, či už samotného držiaka tých svetelných telies alebo rozvodov. Máme zatiaľ riešenia,
ktoré by nám vedeli zabezpečiť nejakou koncesionárskou zmluvou potenciálni dodavatelia, len stále sa nevieme nejak dopočítať, lebo všetko je to o peniazoch. Hej? Proste, dobre, keď oni na vlastné náklady zabezpečia výmenu telies, ktoré budú generovať nejakú úsporu finančných prostriedkov, ktoré sú v nejakom objeme, to sa vždy dá vyčísliť aj im, aj nám, samozrejme, aj my vieme počítať. A stále sa mi to nezdá až tak veľmi výhodné, to, čo nám oni núkajú. Jediná výhoda je tá, že keby my sme išli s vlastnými úverovými zdrojmi, ktoré by sme si počítali, tak by sa nám to rátalo do dlhovej služby. To znamená, že povinnosť pre budúce roky platiť a takto by to zabezpečovala koncesná zmluvná firma. A tá by si to už riešila, to nás nezaujíma, akými spôsobmi a z akých zdrojov. Len stále mne tam stále nehrá pri tých navrhovaných riešeniach niekoľko tisíc eur. Takže zabávame sa s touto myšlienkou a samozrejme, že potom aj finančná komisia sa bude musieť k tomu vyjadriť, keď teda sa pre niečo rozhodneme. Takže teraz sme v takom štádiu, že ja si myslím, že až tak dobré riešenie nám nenúkajú a oni zase tvrdia, že to je dobré riešenie. Takže máme už nejaké prepočty vo vlastnej réžii, to, čo nám oni poskytli, tak akurát, keby sme sa tak niekde na pol ceste stretli a potom ja som to ochotný postúpiť aj finančnej komisii a povedať im aj k tomu nejaký výklad, že toto bol pôvodný nástrel, takto sme niekde boli, lebo skutočne potom treba zvážiť, že či nám to za to nestojí si požičať tie peniaze a zrealizovať vo vlastnej réžii a splácať vlastný úver bankovej inštitúcii, alebo teda si na to zobrať firmu a nech ona znáša nejaké by som povedal, náklady v prípade, že by to až tak geniálne nezrekonštruovala, ako nám to prisľubujú. To sú skutočne výhody tohto ich riešenia, že to, čo deklarujú, tak musia aj splniť v takej kvalite, ako deklarujú, pretože dlhodobo to budú užívať a tým pádom by neušetrili tie peniaze, skôr by prerobili do budúcna. To, čo hovoria, že my to tak perfektne spravíme, že z ušetreného to všetko budeme splácať. To znamená, že tú kvalitu musia, ktorú deklarujú, dodržať. Toto má tú jednu výhodu. A zase na druhej strane, my máme s tým takú nevýhodu, že museli by sme ísť vlastnými úverovými prostriedkami, to znamená požiadať, započítalo by sa nám to do rozpočtovníctva, do dlhovej služby a nemali by sme voľné kapacity pre spolufinancovanie iných projektov. A nevýhoda je, že tie firmy, ktoré by nám hovorili, že tu vám to spravíme pre vás, hej, za tie zdroje, ktoré by ste si požičali, len ako zakázku a odchádzame. Viete, že či vám to skutočne spravia v takej kvalite, lebo potom oni, keď budú mať vyplatené, tak viete, ako je to s reklamovaním tých kvality tých prác. Hej. To je proste dohadovanie do aleluja. Takže a výsledok je taký, alebo respektíve ľudí to aj nezaujíma. Svietiť to musí, fungovať to musí, lebo tí ľudia to potrebujú. Takže nás by to stálo zase možno ešte viacej ako momentálne sa mi ten rozdiel medzi tou koncesnou ponukou a vlastnou realizáciou nezdá. Takže tam sú zase tieto rizika a nevýhody. Treba to zvážiť, ale hovorím, keby sme sa tak finančne stretli niekde na pol to, čo je vo vlastnej réžii a to, čo nám oni núkajú, tak ako viem si to predstaviť. Nech sa páči. Tu sa rozprávame už o konkrétnej vybratej firme? Nie. Je to, tento model je všeobecný, len čiže skôr... Čiže to všetci ponúkajú, všetky firmy? By som povedal, že s malými takými kozmetickými úpravami, pretože princíp je rovnaký. Ale samozrejme, že my by sme museli ísť verejným obstarávaním, pretože toto je taká služba v takom rozsahu, kde musí byť podľa zákona o verejnom obstarávaní, zabezpečené verejné obstarávania. Len skôr my teraz s tou firmou, ktorou komunikujeme, tak skôr hľadáme všetky tie rôzne záľudnosti takýchto ponúk a aj eventuálne, keď pôjdeme do výberového konania, tak do zadania, aby sme presne vedeli vychytať tie veci, na ktorých by nás nedobehli do budúcna. Viete, toto je veľmi dôležité. Možno, že teraz som povedal aj nejaké know-how pre tých z tých firiem naše, že prečo to robíme, lebo skutočne teraz máme čas vychytať tie chybičky krásy, ktoré pri tom zadaní, keď budeme robiť verejné obstarávanie,
ten obstarávateľ to možno aj zbadá, ak sú to profesionáli, to zbadajú hneď. A stejnak nám ponúknú tu a povie, viete, ale toto vy ste nemali v zadaní a to ja riešiť nebudem. A pôjdeme do zmluvy. Vysúťažme takúto firmu, zaviažeme sa k takej dlhodobej nejakej spolupráci alebo respektíve vlastne reži k takej veľkej investícii, pretože to je niekde investícia na úrovni 200 000 eur. To ako nie je žiadna sranda. Za tie roky, keď sa to napočíta, čo by sa spravoval tento majetok a zabezpečovala tá služba. Takže nemyslím si, že je to tak jednoduché, ale uvidíme. Ja som ochotný sa niekde rozprávať s tými firmami, niekde na polovičke a potom aj navrhnú možno finančnej komisii, aj komisii výstavby, že poďme do takéhoto modelu rekonštrukcie verejného osvetlenia. Aj keď čo je takou strašne veľkou neznámou v vypočítavaní týchto nákladov, sú ceny energie do budúcna. To nikto nevie garantovať, ale ani im, ani nám. Možno sa budeme chytať za hlavu, jej, veď nám toľko zlacnila elektrika a my by sme to z úsporných vedeli, ale to nevedia ani oni. Môže zdražieť. Viete, to jednoducho, to je už riziko, s ktorým do takýchto investícií sa ide. A to sa počíta s celým mestom? Áno. Všetko to, čo máme v audite, ktorý máme vypracované certifikovanou firmou, ktorá nám robila audit, a teda respektíve stav verejného osvetlenia, čo by sme mali riešiť. Rozvodmi, rozvádzačmi, telesami, novými osvetľovacími telesami, ktoré časti. Takže to je skutočne veľmi, veľmi rozsiahly ten audit, ktorý máme k dispozícii. Čo do budúcna bude potrebné, v akom rozsahu, v akých rokoch. Všetko ten audit má tam obsahuje. A ja nemám s tým problém. My to vždy takto firme, ktorá má záujem, my im to takto ukážeme. Pozrite sa, my vieme, čo nám treba, nerozprávajte nám nejaké iné rozprávky. Tuto je to jasne napísané a na toto nám dajte ponuku. Lebo to robila firma, ktorá sa skutočne profesne zaoberá s tým a vie, čo má splňať, aké kategórie má splňať verejné osvetlenie. To, čo niekde hovorí, že tie LEDkové už svietia, no ja by som strašne chcel vidieť ich certifikovanie a tým, že dosahujú nejaké parametre. Lebo nikto oficiálne nepustil tieto telesa, nie sú certifikované ako telesa pre osvetľovanie miestnych alebo pozemných komunikácií, pretože sú tu štandardné osvetľovacie telesa, ktoré firmy, ktoré pôsobia dlho na trhu a dneska máte tých LEDkových dodávateľov milión, ale oni vám nasľubujú, že takú svetivosť to má, ale pritom nejaký výskumný ústav tam na to razítko určite nedá. Dobre, pohneme sa ďalej. Dobre. Čo Kaštiel, teda ako ste pokročili, nie tak dávno sme sa rozprávali. Kaštiel, to je to isté, áno. Ja mám tiež nejakú predstavu, vlastník má tiež nejakú predstavu a teraz komunikujeme, že kde by sme sa stretli a či sa vôbec stretneme naposledy. Mi povedal, že to je dosť pre neho nepriateľná predstava finančná, o ktorej som povedal ja, pretože odporúčanie obidvoch komisií, či už aj komisii výstavby zo stavebného hľadiska je, aby sme to riešili. Finančná komisia odporúča áno, asi v takomto objeme. V akom objeme? Zhruba aspoň teda, o čom sa rozprávame. Dotyčný majiteľ sa tvári, že to je nejaké obchodné tajomstvo, ale ja som verejný činiteľ, to znamená, že ja nemôžem to, čo tu získam informáciu, považovať. Čo ponúkate, sa pýtam. Hovorím, že pre mesto a aj pre mňa, ja som navrhol tú sumu, že je niekde priateľná suma 100 000 eur, to znamená obstarávacie náklady a tie náklady, ktoré boli spojené s realizáciou tých projektov, a aj tých štúdií, ktoré tam museli byť vypracované tým súčasným vlastníkom, pretože pamiatkový úrad, je to chránená pamiatka kultúrna, vyžaduje všetko, aby robili oprávnené osoby projektové dokumentácie, ktoré majú spôsobilosť pre kultúrne pamiatky a všetky štúdie, ktoré sú nevyhnutné, reštaurátorský výskum, statický prieskum, ja neviem, čo tam archeologicky tam bol zrealizovaný, ja neviem, čo všetko. To znamená, že táto suma by mala obsahovať obstarávacie náklady a tie, ktoré s vlastníctvom tejto nehnuteľnosti súčasný vlastník mal. To je niekde moja suma, alebo teda čomu som sa ja dopočítal a čo viem si aj obhájiť pri rokovaní s ním, a tak som mu to aj vysvetlil, že to je suma niekde 100 000 eur. A samozrejme, že tie predpokladané náklady, to dnes tam môj odhad je, že 500 000, aby sa dalo na to pozrieť. Ja neviem, či to ešte budeme schopní užívať, ale určite áno, takáto suma niekde. Takže
Tam sa tiež dohadujeme. Je to otázka, čiže ako s osvetlením. Po starom, dalo by sa to zhrnúť. Áno, ako, po nikam starom, sa to neposunulo. Čakám. No, majiteľ povedal, že tým pádom osloví aj iných záujemcov, pretože mňa informoval o tom, že niekto telefonicky sa kontaktoval na neho, mal túto nehnuteľnosť. Poviem, mrzelo by ma to, keby sme to nemali vo vlastných rukách, pretože takto to vyzerá za tie roky, čo to mal súkromný vlastník. Tento sa aj začal snažiť, ale jednoducho skončili snahy. Ten predtým to proste len na kšeft mal. Takže ja by som bol preto najradšej, keby raz sa vlastníkom stalo mesto tohto. Lebo to bola nehoráznosť v minulosti, alebo nie nehoráznosť, aby som povedal, strašne krátko zraké rozhodnutie. Pretože takto dopadá a vyzerá tá nehnuteľnosť, keď nie je tam šťastie na tých vlastníkov. A v minulosti si to mesto nejakým spôsobom neošetrilo ani v tej zmluve. Tá zmluva bola tak vágna, že ja keď som v prvom momente chcel z toho vycúvať, keď som nastúpil, to jednoducho som zistil, že podľa tej zmluvy sa nedá absolútne nič ani pohnúť. To jednostranne vypracovaná zmluva silne v neprospech mesta. Tie zmluvy by mali byť vyvážené s tými zmluvnými partnermi. Tá je cesta nešla, dneska vidíme, aký je stav a skúsim teda ďalej rokovať, lebo zase mám obavy, že až sa stane nebodaj znovu toho vlastník niekto taký, ako boli predchádzajúci, tak ten stav, ja neviem, sa bude len čím ďalej zhoršovať a sa nám to rozsype sa nám to pred očami a to by som nechcel zažiť. Ani sa dožiť. Tak ako je teraz na Združenie na záchranu hradu Revište, možno raz vznikne na záchranu ruín tohoto kaštieľa. Ironicky cez slzy, samozrejme. Dobre, posuňme sa ďalej na poslednú tému, novú tému, odpadové hospodárstvo, nový zákon platný od 1.1. Skôr by ma zaujímalo ani nie, ako vy sa s tým idete vysporiadať, ale aký a čo všetko a ako veľmi to bude mať dopad na obyčajných ľudí. Tak na obyčajných ľudí by ten dopad nemal byť nejaký katastrofálny, pretože tam je povinnosť zaviesť systém do nových komodít. My ten systém sme mali aj v minulosti mimo kuchynského odpadu. Je otázne, že skutočne neviem, čo predkladateľ tejto legislatívy mal na mysli, lebo neviem si dosť dobre vysvetliť, že keď my príjmeme nejaký nový systém, dobre, čo sa týka samotnej zelene, biologicky rozložiteľnej, to znamená, že to je zeleň zo záhrad, z verejných priestorov a tak ďalej, tam si viem predstaviť to riešenie. Samozrejme, bude to možno nákladnejšie, ako to bolo doteraz, ale viem si predstaviť to riešenie, že budú niekde nejaké typizované zberné miesta, ako teraz ich máme dvakrát do roka, nejaké aj zberné nádoby na to, ale čo s kuchynským odpadom a čo s tým, ako sa hovorí, básnik myslel, keď prijal takúto normu, to skutočne neviem. V individuálnej výstavbe, viete si predstaviť niekde kuchynský odpad, veď tí ľudia majú vlastný drobnochov. Zabezpečujú, alebo teda likvidujú tieto zbytky kuchynského odpadu. Olej, teda potravinársky zber použitého, máme zabezpečený, je systém, funguje nám zatiaľ. Takže tam sa to nemení, ale čo s týmto kuchynským odpadom, skutočne neviem. Neviem, v akom rozsahu, v akých. My už sme niekoľkokrát mali k tomu porady, tu aj vo vedení, aj čo sa týka oddelenia životného prostredia. Ako by sme to sa snažili riešiť. Viete, lebo nie je to žiadna jednoduchá vec. A keby sme nastrojili ten projekt alebo ten systém do strašne nákladnej nejakej formy a ten efekt by bol minimálny, no tak potom ako nakladáme nejak efektívne a rozumne s verejnými zdrojmi, lebo tie peniaze, ktoré sa do toho dajú, to sú peniaze všetkých týchto obyvateľov v meste a aby sme s prepáčením tam vysypali každý deň možno 3 knedlíky zo sviečkovej, tak a do toho obrovské peniaze, tak si myslím, že toto nie je cesta. Chcem sa vrátiť aj k tomu, že dobre v nejakom rozsahu, priateľnom, prístupnom, aby sme to vedeli zabezpečiť. Viem si predstaviť, ja neviem, kuchynský, biologicky rozložiteľný odpad, možno takýto druh odpadu, ktorý tak nepodlieha rýchle ďalším nejakým chemickým reakciám. Hej.
To znamená, že čo ja viem, to sú nejaké obielky zo zemiakov, ja neviem, alebo zo zeleniny, alebo, alebo odpad z nejakého ovocia, ktorý by sme vedeli, ale, ale taký mate, alebo taký odpad, ktorý okamžite začne pracovať, pokiaľ nie je v nejakom čase likvidovaný, alebo umiestnený v nejakom zariadení, ktoré klimaticky zabezpečí určitú teplotu, pri ktorej do troch dní by sme ho vedeli likvidovať, tak ako dosť dobre si to neviem predstaviť. Skutočne, neviem si to predstaviť. Čo s tým teda v úvodzovkách, opakujem, básnik myslel. Pretože tí ľudia, zrejme, ktorí predkladajú túto normu, sú strašne ďaleko od reality. Pretože v bytových domoch takýto tekutý odpad potravinársky sa rieši. Ja viem, že s tým majú tí, čo likvidujú odpadové vody, že majú s tým problémy. Tí, čo spravujú kanalizáciu, že majú s tým problémy, že sú tam hlodáce a tak ďalej. Ale tí ľudia zareagujú na takúto možnosť. Veď oni za takú službu platia, hej, tým, ktorí sa zaoberajú. Zareagujú na takú možnosť, že tekutý odpad budú buď možno nejakých plastových vreckách, nádobách, ktoré by sme im zabezpečili, že by to niekam donášali. Kam to budú donášať? Budeme to chladiť? Aby sa to potom, ja neviem, raz za dva dní, keď sú vonku teploty 30-35 stupňov, aby sme to behom 2 hodín vedeli zlikvidovať? Alebo teda budeme prevádzkovať nejaké chladiacie zariadenia, do ktorých to denne budeme zhromažďovať a potom budeme robiť nejaký hromadný odvoz. Zákon hovorí o systéme a mesta musia mať nejaký systém, musia zaviesť systém. Samozrejme, že musíme niečo s tým robiť, lebo teraz je aj obdobie, kedy sa pripravujú nové všeobecno záväzné nariadenia pre daný kalendárny rok, to znamená príprava rozpočtu začne v septembri, októbri. Musíme pripravať všeobecno záväzné nariadenia, ale už by sme ich mali mať v kontexte s týmito novými opatreniami, čo sa týka likvidácie odpadov. Takže zatiaľ sa snažíme komunikovať aj s firmami, ktoré doteraz nakladali s takými odpadmi, s mestami, ktoré majú nejaké firmy, ktoré už teraz takú službu zabezpečujú, lebo sú firmy, ja neviem, z verejných nejakých stravovacích zariadení, ako sú školské jedálne a podobne, už sú tí likvidátori takéhoto odpadu. Takže aj s nimi sa snažíme komunikovať, či nám vedia pomôcť pri tých našich predstavách, ako tento systém nakladania naviesť. Možno, že ja osobne sa prikláňam, aby sme to skutočne nerobili vo veľkom rozsahu, pretože to stojí strašne veľké peniaze a nakoniec ten efekt bude minimálny, že skutočne túto možnosť málo kto využije. V bytových domoch som hovoril, aký je problém, v rodinných domoch som hovoril, že ako sa likviduje takýto odpad. Takže skúsime také riešenie ako v prípade aj tej rekonštrukcie niekde tak na pol cesty, aby sme od prvého prvý dali zatosť tejto novej legislatívnej norme, aby sme to v súlade s ňou zabezpečovali pre obyvateľov tohto mesta. A uvidíme, ako by sa to časom osvedčilo. A pokiaľ by sme našli taký model, že by sme potom už len rozširovali ten systém a skvalitňovali, tak to by bolo úplne, úplne ideálne. To si myslím, že by potom aj sme veľmi rozumne vedeli nakladať s tými peniazmi, lebo vieme, áno, toto je dobrý systém, akurát aby sme si to vedeli nastaviť tak, aby sme ten systém mohli rozvíjať, ale nie, že aby sme ho zase úplne zrušili a nejaký iný, aby sme začali organizovať zase za dosť veľké peniaze. Takže, a samozrejme, že budeme sa snažiť využiť na to aj nejaké grantové systémy, ktoré existujú, či už Envirofond a niečo podobné. Takže zatiaľ nehovorím o tom, koľko by to tých našich obyvateľov malo stáť, lebo je to predčasné, lebo musíme najprv sa zjednotiť na tom, aký ten model by sme prijali. Takže